Takže ahoj, moje meno je Amen a ja ti vítam u prvého tutoriálu, kde si ukážeme, ako stiahnuť SCR Screen Recorder Pro, vlastne plnú verziu. Pôjdeme na Google Chrome a na túto stránku vám dám vlastne... Nie na túto stránku! Keď dáme to sem, vypneme, dáme www.mediafire.media a toto. Dobre. Toto. SCR Screen Recorder, to je všetko. Dáte dovnú, ja vám to dám do popisku videa. Pre mňa to bude trošku ťažšie dať vám do popisku videa, pretože to točím na mobile. Ale tak budem sa snažiť. Dobre, toto si stiahnete a vlastne pôjde vám takýto súbor, tento Pro. Vy na to kliknete a tam budete mať také, na to kliknete, môžete natáčať a vypnete to tým, že kliknete na SCR Screen Recorder Pro nahrávanie. Dobre, takže ak sa vám video páčilo, môžete dať like, odber, koment. Ja sa vám lúčim, uvidím sa u ďalšieho videa a čau.